8-1, 8-1, rampa 7. Tento kanál vyrástol na tom, že som vám ukazoval môj bežný deň, alebo som sa vám snažil ukázať nejakú tú moju prácu kamionistu vo Švajčiarsku. A veľmi dlho sme nemali také video. Takže poďme na to. Naložené, dnešný prvý klient Rivela. Máme to asi na 50 km do mestečka Rheinfelden a toto je dnešná naša najdlhšia trasa. Čiže najdlhšia preprava, 50 km. Je tu 31 palet, ja som to naložil takto trošku čudne, pretože vpredu, hneď na začiatku videa ste si mohli všimnúť, že som sa pozeral na papier, kde máme rozpísané túry a tam bolo napísané, že mám 32 palet. Až keď som mal naloženú polku návesu, tak som sa pozrel tu na papiere a je tu 31, takže nevadí. Ono by to malo udržať. Čo potrebujem? Naftu. Tak, 570 litrov je v kufri. Môžeme vyraziť na cestu. To, čo sa momentálne deje u nás na firme, alebo pred nejakým časom, čo sa dialo, to bola katastrofa. My jednoducho pracovali sme od rána do večera. Ja som prišiel do práce povedzme o 5:30 ráno a sedel som v nej do takej 7:00 večera. A čo sa stalo? Nič takého, proste očkovanie, korona a tak ďalej. Všetko sa to zlepšilo a všetko sa pootváralo. Zrazu boli otvorené diskotéky, bary a tak ďalej. Akože ja tam nejak nechodím, vlastne som tam nebol ešte vôbec, ale aspoň tak mi to bolo povedané u nás na firme, že zrazu prišiel boom a teraz naša firma je akože, nepoviem, že známa, ale veľa riešime presne toto. O pivo, minerálky, všelijaké vody a tak ďalej. No a zrazu sa nám pootváralo všetko, čo sa otvoriť mohlo a my sme mali strašne, ale že strašne veľa práce. A tak, teraz som momentálne v Rivele a kto pozera tieto videá akože nejak dlhšie, kto to rieši nejako dlhšie, tak možno videl to, čo idem teraz robiť. No a akože je normálne, že keď sa vozí pivo alebo všelijaké minerálky, vody a tak ďalej v pedničkách, sklenené fľaše a tak ďalej, tak sa to všetko mení. Väčšinou, čakajte chvíľočku, možno ma bude menej počuť, kým to otvorím.
väčšinu času, keď vozíme týchto klientov, tak berieme späť Lairgood, čiže prázdne obaly. To isté idem robiť aj teraz. A... No čo je? Keď som ja nastupoval na nacionálku do Švajcu, hľadali ľudí presne na toto. Čiže ja som bol na pohovore, kde som sa uchádzal o miesto na nacionálke, aby som vozil Rivelu. Ešte chvíľočku. Narýchlo to otvorím. Ten náves si už za tie roky užil pri mne. No, takže ja som bol na pohovore, kde som mal ísť robiť presne toto. Keď ma prijali, tak sme boli na nejakom, môžeme povedať, že školení v Rivele, kde sa nám snažili vysvetliť celý systém firmy. No a nielen, že som dokopy nič nerozumel, tak som sa bál, že kedy sa ma ale niečo spýtajú a ja nebudem rozumieť, nebudem im vedieť odpovedať a tak. Ale povedzme, že väčšinu som rozumel. Súčasťou toho celého školenia bolo nejaké to... Op, mám tu trošku kordel. Nemám pero? Mám pero. Súčasťou bolo toho aj tá nejaká prezentácia, kde nám ukazovali, ako sa tie Lairgoody zapisujú, ako sa riešia, menia a tak ďalej. No, tam som dostal rovno aj písomku. Tak na prvý deň hneď som musel riešiť tieto veci, ktoré teraz vidíte predo mnou. Každá jedna paleta má svoju značku, zapisuje sa separát, či už sklenené alebo plastové fľaše, ktoré sú tam trošku vpredu. No a moja úloha je, teda, tento chlapík, ktorý to nakladá, to zapisuje tiež, ale ja si to pre istotu kontrolujem. Moja robota je to zapísať, no a keď to donesiem do Rively, tam si to skontrolujú všetko, či to pasuje. A, lebo sú v tom akože dosť veľké love. Takže ideme na to. Toto je 33 Rivela sklenená fľaša. Takže ja si to zapisujem takto podľa seba. Máme jednu paletu, druhú paletu. Na tejto palete je 48 bedničiek, hej? 48 bedničiek. Takže jedna paleta, druhá paleta. Toto je 1,5 litra PET fľaša, 64 bedničiek. Zase tu máme Rivelu. Toto je litrová, 1 liter PET fľaša, 40 bedničiek. Ďalšia Rivela, štvrtá. Tu sú 0,2, Michel. Takže 0,2, tu je 72. Vedľa je 1,5 litra, ďalej je 1 liter, ešte raz 1 liter, tu bude takisto 0,2, tu je 1 liter, toto je značka Michel, litrové fľaše, tu ich je 80. Takže ďalšia rada. 33 liter 1,5 litra liter. Tu bol liter? Tu bol liter a vedľa je ďalší liter 6. No a tu máme 33. No, veľa tých litrovek je. Toto sú 20 litrové tanky, je ich 15 na jednej palete, čiže 30 dokopy, ale ja si to zapisujem takto. Liter 33, 33, 33, čiže týchto 24 palet máme zapísaných. Ohoho! On už aj začal. Chlape, chlape.
tiež si mohol trošku počkať. Aj takto potrebuje zapisovať na papier, ktorý mám ja. Nevadí. Sali majstro! Čau, čau. Dobre, ja si tu robím čiaru za tým, čo som napísal a dávam 2x33. Liter a 1,5 litra. Tak, skočím. A tu máme čo? Liter Michel. A vedľa toho bude asi 33, hej? 33. Tak. Takže tu by sme mali mať teraz 24 plus 6, 30 paliet. 10, 12, 4, 16, 21, 25, 27, 29, 30. OK, takže idem to naložiť a pôjdeme to zapísať. Takto nejak to vyzerá. Teraz vám to takto ukazujem aj s podpisom, ktorý som si vymyslel pred asi 25 sekundami. Tu máte každú jednu bedničku, ktorú som naložil, rozpísanú. Ja dúfam, že to vidíte pekne. Toto bola najdlhšia preprava na dnes. Teraz ideme naspäť do Rively nejakých 45-50 km. Tak je tu trošku tma. Toto bol, povedzme, taký začiatok pracovného dňa. Tento deň si rozdelíme na dve videá, pretože je toho dosť. Tak ak toto video sledujete skoro, teda tesne po vydaní, tak budete musieť trošku počkať. Možno deň, možno pár hodín, to ja ešte teraz neviem, ako to budem stíhať. My ideme ďalej, takže sleduj ďalšie video.